Nepovedal by si mne a tomu chlapcovi, ktorý sa tak nastrašil, vtip o tých policajtoch zakopaných? A to myslíš naozaj teraz? Áno. Načo ja som tie vtipy hovoril, keď potom ich musím opakovať? No, dobre. To je taký údel nepríjemný. Poznáte to niektorí? Áno, poznáme. No tak viete, o čom hovorím. Toto je... Poď do toho! A potom ťa už pustím domov. A už to vyzerá, že sa mi nechce, lebo už som hrdý človek. Poď! Tak ide... Teraz som si rozmyslel, či to bol Fero alebo Jožo. My by sme Asi to bol Fero. My by sme chceli Fera, no. Hej, že by išiel Fero teda, keby sa dalo. Tak ide pripitý Fero na žiguliaku. Idete A žiguliak. teraz zastavuje ho policia. A on si hovorí, no, Fero, a teraz čo? Policajt sa zastaví, papiere ti zobere a si... nafúkáš ešte? Haha, čo urobíš, Fero? Čo urobím, Fero? Zrazím ho, Fero. Tak ho zrazí, dá ho do kufra, ide ďalej a tam 500 metrov ďalší policajt stojí. A teraz čo, Fero? Čo? No, nafúkáš, papiere v prdeli, kolega v kufri. No, Fero, teraz buď fraje, Fero. Čo, Fero? A čo, Fero? Tak čo urobím, Fero? Tak zrazím ho, Fero. Tak ho zrazí, dá ho do kufra, ide ďalej a vidí, ako taký sváko na také oráčine tam okopáva krumple, tak tam zabrzdí a hovorí, Sváko, nezakopite mi jednoho policajta. A Sváko, no čo by som nezakopal, keď som taký rozbehnutý. Tak mu ho tam hodí toho policajta, druhého len tak gukriakom a sadne do toho žiguliaka, páli preč, no a ten Sváko tam kope, okopáva, vykope takú jamisko, dokotúľa tam toho policajta, to motikou zakope, zahrabe, nasadí krumple, všetko. Jaj, otočí sa tam ten druhý pri tých kriakoch. A on kúka, že na kieho ďasa. Či si sa vyhrabal, či som ťa nezakopal, tak vykope druhú jamu, dokotúľa tam druhého, zakope, zahrabe, nasadí. Otočí sa za ním tretí policajt. Sváko, nevideli ste tu dvoch policajtov? Ja ťa dneska nezahrabem. Ďakujeme. Lukáš Latinák bol hostom a dal vtip svoj obľúbený. Ďakujem veľmi pekne. Čau. Prepáč, že si ťa trápila s tým vtipom. Nech sa páči, tady to. Lukáš Latinák. Ďakujem. Najlepšie, že ja si ten vtip vôbec nepamätala, takže ten sa dá hovoriť v takých ročných intervaloch. Teraz ste ho počuli od Lukáša Latináka. A my pokračujeme ďalej.